miejscu na nic. Aj, sedí sa mi na nich dobre, len to koleno. Strašne ma to bolí. A prečo to ide tak ťažko? Hlazem, ty koľko vážiš? 100. 100 kilo? My tu vláčime 100 kilo? No a? Som vysoký a vyšportovaný. Akých 100 kilo? Ten nákup váži najmenej ďalších 30 kilo. Počkaj, takže keby sme dali preč ten nákup, tak to by bolo menej, nie? No, poď. Vy sa chcete zbaviť nákupu? Aspoň tie fľaše. Hneď pár kilo dole. Aha. Daj, tu máš. A počkajte, tak to aspoň nejako zahrabte a označte. Ja, to je dobrý nápad. Neskôr sa preto môžeme vrátiť. Nejaká halúska, niečo tu není? Tu máš. Tu je táto, to je dobrá. No ale viditeľnejšie. Ja si to zapamätám. Poďme. 3, 4. Keby som mal aspoň pásku, tak som si to mohol utajpovať. Vôbec to nepomohlo. Ukáž, čo tam ešte je. Počkaj. Meso! Aj to je zbytočne veľa. Daj už sem. Ivo, zahrabaj. Meso?